Vydanie Dying Light The Beast vyšlo najlepšie ako mohlo. Hra zbiera nadmieru pozitívne hodnotenia, viac už o chvíľu. Štúdio Techland vydalo svoju novú zombie akciu Dying Light The Beast a prvé recenzie naznačujú úspech. Hra si v rámci série vyslúžila zatiaľ najlepšie priemerné hodnotenia, pričom na Metakritiku sa drží na čísle 78. Recenzenti si pochvaľujú hlavne návrat k temnejšej atmosfére v štýle prvého dielu a tiež výrazne zlepšený, plynulejší bojový systém. Na druhej strane sa kritika zniesla na slabší príbeh a istú mieru repetitívnosti v hrateľnosti. Bežní hráči sú však ešte nadšenejší, čo dokazuje aj 91% kladných hodnotení na Steame. Techlandu sa tak zrejme vyplatila stratégia premeniť pôvodne plánované DLC na samostatnú, aj keď o niečo menšiu hru, ktorá však na dokončenie stále ponúka okolo 40 hodín obsahu. Dying Light The Beast je už dostupný pre PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a S, pričom majitelia Ultimate edície Dying Light 2 ho dostávajú úplne zadarmo. Európska iniciatíva Stop Killing Games dosiahla obrovský úspech. Do konca júla sa jej podarilo vyzbierať viac ako 1,4 miliónov podpisov na petíciu, ktorá má zabrániť vydávateľom v ničení hier. Počet platných podpisov bez problémov prekročí požadovaný milión, čo znamená, že petícia poputuje priamo do Bruselu. Cieľom hnutia je prinútiť spoločnosti pôsobiace v Európskej únii, aby aj po vypnutí oficiálnych serverov nechali hry hrateľné, napríklad prostredníctvom komunitov spravovaných serverov. Impulzom pre celú akciu bolo kontroverzné rozhodnutie Ubisoftu, ktorý vypol servery hry The Crew a znemožnil tak jej ďalšie hranie. Po úspešnom overení podpisov, ktoré prebieha na národnej úrovni, bude petícia odovzdaná Európskej komisii a začne sa tak legislatívna fáza. O osude hier, za ktoré si hráči zaplatili, tak budú čoskoro rozhodovať európske inštitúcie. Šéf štúdia Gearbox Randy Pitchford opäť rozvíril debatu okolo Borderlands 4, tentokrát na tému výkonu PC verzie. Hráčom, ktorí sa sťažujú na optimalizáciu, odkázal, aby si prispôsobili nastavenia a využívali technológie ako DLSS, pretože musia prijať realitu. A síce možnosti svojho hardveru. Kritikom následne adresoval aj ostrejšie slova, keď ich vyzval, aby si napísali vlastný engine a ukázali, ako sa to robí. Hru navyše označil za prémiový titul pre prémiových hráčov, ktorý nemôže bežať na zastaraných počítačoch. Pitchford tvrdí, že sťažnosti na internete sú prehnané, keďže podľa interných dát nahlásilo reálne problémy cez zákaznícku podporu len 0,01% hráčov. Aj napriek tomu však potvrdil, že Gearbox už pracuje na opravách a ďalšej optimalizácii. Borderlands 4 síce po vydaní prekonal hranicu 300 000 súčasne hrajúcich hráčov na Steame, no jeho hodnotenia zostávajú zmiešané práve kvôli technickým problémom. Stratégia Microsoftu vydávať svoje hry na konkurenčný PlayStation sa zjavne osvedčila a zdá sa, že na rade je ďalší veľký titul. Podľa informácií z poľského webu PPE by malo ísť o Microsoft Flight Simulator 2024. Letecký simulátor by mal na PlayStation doraziť ešte pred koncom roka, a to v novembri v úplne novej edícii. Zdroj tiež tvrdí, že hra dostane aj fyzickú verziu. Všetky tieto informácie sú však zatiaľ nepotvrdené, no oficiálneho oznámenia by sme sa mohli dočkať už budúci týždeň počas Tokyo Game Show, kde bude mať Microsoft svoju prezentáciu. Otázkou zostáva, aký úspech by simulátor na platforme PlayStation mohol mať, keďže nejde o masovú záležitosť. Na Steame ho v čase vydania hralo približne 10 000 hráčov naraz a predchádzajúci diel z roku 2020 dosiahol viac ako 15 miliónov hráčov, čo však nie sú priame predaje. Keďže na Xboxe väčšina hráčov pochádza zrejme z Game Passu, vydanie na PlayStation 5 by mohlo výrazne pomôcť rozšíriť hráčskú základňu. Remake pirátskeho dielu Assassin's Creed 4 Black Flag je už dlhšie verejným tajomstvom. Do problémov sa kvôli nemu dostal aj daber hlavnej postavy Matt Ryan. Nepriamo ho totiž potvrdil. Francúzsky magazín Jeux Video teraz prišiel s novými informáciami z údajne dobrých zdrojov. Podľa nich sa má prerobený Black Flag hrateľnosťou viac podobať na súčasné diely série. To znamená, že do hry pribudnú RPG prvky v štýle Origins alebo Shadows. Zatiaľ čo príbehová línia zo súčasnosti bude výrazne potlačená. Zrejme sa tak dočkáme aj akčnejšieho súbojového systému, ktorý nahradí pôvodné arkádovejšie ovládanie. Otázkou však zostáva, či ďalší diel podľa rovnakej šablóny nebude pre fanúšikov opakovaním toho istého, aj napriek obľúbenému zasadeniu. Hra by však mala bežať na najnovšej verzii engineu Unreal, takže drancovanie Karibiku by mohlo byť opäť skvelou zábavou. Na oficiálne potvrdenie si ale budeme musieť ešte počkať. Kto vie dokedy.
Štúdio Rockstar Games si je vedomé obrovských očakávaní a vo svojich plánoch nie je vôbec skromné. V pracovnom inzeráte označilo nadchádzajúce Grand Theft Auto 6 za najväčšiu premiéru v histórii hier, a keď sú podobné vyhlásenie v inzerátoch bežné, v tomto prípade môžu byť na mieste. Podľa odhadov by sa GTA 6 mohol stať najrýchlejšie zarábajúcou hrou, pričom sa špekuluje o zárobku až 7,6 miliardy dolárov počas prvých 60 dní. Pre porovnanie GTA 5 predalo za prvé 3 mesiace 5 miliónov kusov a jeho úspech bol postavený hlavne na online režime. Oficiálny dátum vydania je stanovený na 26. mája 2026 pre PlayStation 5 a Xbox Series X a S, pričom PC verzia príde neskôr. Známy novinár Tom Henderson však prišiel s informáciou o možnom odklade na jeseň. Takýto krok by nebol prekvapením, keďže Rockstar v minulosti odložil vydanie Red Dead Redemption 2 aj GTA 5 na hlavnú marketingovú kampaň a ďalšie detaily si budeme musieť ešte počkať, pretože podľa šéfa Take-Two sa spustí až tesne pred vydaním. Séria God of War sa po ukončení severskej ságy ocitla v centre nových špekulácií. Hovorí sa, že ďalšia časť sa bude odohrávať v Egypte. Na Humble Bundle si môžete kúpiť balík hier od štúdia Remedy za skvelú cenu. Štúdio totiž oslavuje 30. výročie. Populárna hra Rocket League vstúpila do jubilejnej 20. sezóny. Vývojári pripravili nové arény, zmeny v súťažnom režime, upravený Rocket Pass a ďalšie novinky. Palworld ostane ešte nejaký čas v predbežnom prístupe. Štúdio Pocket Pair oznámilo, že vydanie plnej verzie plánuje až na rok 2026. A máme zhrnuté. Veľká vďaka za to, že nás sledujete a tešíme sa na vás na budúce. Ahojte!